Hľadanie možností, ako sa uzdraviť, možno aj vy hľadáte nejaké riešenie, možno práve bojujete s nejakou chorobou. Prednedávnom som robila rozhovor so Žanet, ktorá rozpovedala svoj príbeh o tom, ako jej pomohol profesor Turianica a jeho patent, ktorý vynašiel. Pod rozhovorom bolo veľmi veľa komentárov a mnohí ste sa pýtali, a toto aj funguje, alebo je to len reklama. Preto som veľmi rada, že môžem dnes v štúdiu privítať mladú dámu, ktorej pomohli účinky jódu tak, že je dnes zdravá, a to nielen ona, ale aj jej členovia rodiny. Traja členovia trpia na ochorenie štítnej žľazy. Túto chorobu som dostala, keď som mala 15 rokov. Prejavovalo sa mi to rapidným schudnutím. Okrem toho som v noci sa potila, mala som búšenie srdca. Zistili mi, že to je problémom je štítna žľaza, kedy hneď po krvných testoch ma poslali do nemocnice, kde mi okamžite nasadili potrebnú liečbu. Následne zhruba po 5 rokoch mi lekárka odporúčila operáciu. To som už bola teda na vysokej škole v 2. ročníku a po operácii štítnej žľazy som stratila hlas. Vy ste teda spomínali, že približne 1,5 roka už užívate práve ten olej a vlastne ste sa ozvali ako reakcia, že áno, funguje to, lebo tak aj ďalší diváci inak písali pod ten prvý rozhovor, ako im to pomáha a každému na niečo iné a inak. Tak v čom vlastne tkvie to vaše presvedčenie, že vám tie oleje pomáhajú? Tak teda sme to vyskúšali, najskôr iba ja s mojou maminou. Myslím, že už po prvom mesiaci sme zaznamenali jemné účinky tohto oleja práve tým, že som dostala takú novú energiu, nový elán do života, čo som vlastne predtým nemala. A zhruba po 3 mesiacoch to už bola taká super energia, že keď som prišla domov, tak ja som fungovala úplne super, nebola som vôbec unavená. A teda mamina, ona to teda tiež chcela vyskúšala to a ona sa cítila teda veľmi dobre, vôbec ju nohy neboleli, keďže ona je seniorka.